Viete, kto je Gusto? Najstovečkovatejší barán v celom Stovečkove. Kto pozná knihu Stovečkovo, vie, že všetkého je v nej 100. Ovečiek, stoličiek, chrústov, aj lastovičiek. Barán Gusto má 100 dokonca aj v mene. Práve sa mu podarilo prekopnúť loptu z knihy, v ktorej býva, až do televízie Lux. Čo myslíte? Pomôže moderátorke Verke s novou reláciou pre deti? Nechajme sa prekvapiť. Nebol tu ten vianočný stromček? Verka! Gusto! Ach, ty si teda. Ďakujem. Nezranil si sa na tých vianočných ozdobách? Nie. Jaj, tak to nie sú futbalové lopty? Nie. 100 medveďov na dome. Aj mi to prišlo čudné. Lopty na strome. To by teda bolo čudné. Aj to, že tu zrazu vyrastol tento zvláštny strom. To je vianočný stromček. Jarmočný stromček? Vianočný. Už je tu ten veľký sviatok, na ktorý sme sa tak veľmi tešili. Vianoce. Jej. Stromček je taká výzdoba Vianoc. Jej. To je krásne. Myslíš tú ozdobu alebo seba? Vianoce sa mi začínajú páčiť, Verka. A poďme sa na ne spýtať deti. Čo oslavujeme na Vianoce? No, že sa narodil Pán Ježiš. Oslavujeme Pána Ježiša, že má narodky. Máme si vlastne uvedomiť, čo nám všetko dal. Vianočné darčeky nám symbolizujú, že sa narodil Pán Ježiš a tak nám dal ten veľký dar. Prečo prišiel Ježiš na svet? Aby ľudia boli lepší. Aby nás očistil od všetkých hriechov. Aby ľuďom hlásal, ako sa majú správať. Aby zachránil celú planetu. Ako vy doma oslavujete Vianoce? Väčšinou sme všetci spolu, celá rodina pokope. Modlíme sa. Pečieme koláče. Na Vianoce ideme aj do kostola. Za to chodíme každú nedeľu. Prídeme do obývačky, keď akoby nám zazvoní nejaký zvonček. Si prečítame najprv zo Svätého písma, potom sa pomodlíme, potom sa najeme. A potom ideme k kostolčeku sa pozrieť, či tam niečo nám Pán Ježiš vôbec dal. A ešte také veci, ktoré sa robia na Vianoce. Tak, teraz už vieš, že Vianoce sú oslavou narodenia Ježiša Krista. Koho? Stvoriteľovho syna. Jasné, to už poznám. Takže on má syna? Mhm, a toto je on. Také bábetko. Mm-hmm. Ale potom vyrástol. A čo robil, keď vyrástol? Ukazoval ľuďom cestu, po akej majú kráčať. Nám cestu na pašu ukazuje bača. Tak Pán Ježiš je taký dobrý bača, dobrý pastier nás ľudí. A toto je kto? Toto je Mária. Ježišova matka. Aha, stvoriteľová žena. Nie tak celkom. Máriu si stvoriteľ vyvolil spomedzi ľudí, aby sa sem mohol narodiť malý Ježiško. Začína to byť zložité. A toto je svätý Jozef, manžel Panny Márie a pestún Ježiška. Zase som z toho úplný jeleň.
frajerka? Áno. Poďme mu radšej zaspievať narodeninovú pesničku. Hm? Aha, dobre. Hm. Tak. Nie, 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 nie ty. Ja. Aha. Páči sa. Veľa hlavičkových golov, tortu s púpavovou kolou, rýchle nohy, než dýmáš, pastierná. Prečo nespieváš? Ja som sa nevedela chytiť. Vieš čo, šetri si aj ty hlasivky, dobre, dobre, a ja ti pustím jednu vianočnú pesničku. December je pod perinou, v bielom pyžame, klipká očami. Každý rok o takom čase v skrini nájdem oplátkovač tajne schovaný. Zima spraví na plafóne rybám koziskom doba ľadová. A v tej zime malé dieťa duše zohrieva, dáva iskru začať od znova. Hľadá, hľadá nás Boh, čaká, čaká nás Boh, volá, volá nás Boh, k jednému stolu, aby sme boli spolu, teraz aj celý rok. December je pod perinou, dýcha do okien, v očiach ticho má. V tom tichu malé dieťa veslo zašepká, zašepká pokoj vám. Pokoj vám. Pokoj vám. Hľadá, hľadá nás Boh, čaká, čaká nás Boh. Jednému stolu, aby sme boli spolu, teraz aj celý, ak tomu veríš, teraz aj celý rok. Jej, čau, zahraj si futbal, chytaj! Gusto, čo to stváraš? Chcel som jej prihrať loptu. Ale veď to je len figurka v Betleheme. Kde? Aj sa mi zdali nejaké menšie. Betlehem je miesto, kde sa narodil Ježiš. Jej, bude torta. Už sa mi zbiehajú slinky. Aká torta? No, narodeninová so sviečkami. Ale Ježiško neoslavuje narodeniny takto. Žiadna púpavová torta? Mm-mm. Žiadny bazén plný futbaliek? Nie. Žiadny zápas na ľade bez bránok? Mm-mm. Tak to je riadna nuda. Nemyslím si. Čo je toto? Predjedlo. Na Vianoce sa celá rodina stretáva pri štedrej večeri. Ale ja tú rodinu nemám. Počkaj. Wow! Jej, ty si ale zelená. Ďakujem, Gusto. No, ale aj pre teba tu niečo mám. Naozaj? Čo to ty je? Ty budeš fešák. Pozri, no ty si. Oh. Jej. Ďakujem. A po štedrej večeri, keď sa najeme, chodívame na polnočnú omšu. Polročnú? Není to dlho? Gusto, kedy si si naposledy čistil uši? Pozrieme si radšej video však. No, nezahováraj. Zapnite to! Zapnite! Prestaň! Ukáž mi tie uši. Prestaň! Prestaň! Zdáš sa mi dnes nejaká unavená. Ešte stále som nedospala polnočnú omšu.
Vydržala si tak dlho hore? Jasné, vždy sa na to teším, lebo vtedy nemusím ísť skoro spať. A vieš, prečo práve na Vianoce býva svätá omša v noci? Lebo vtedy sa narodil Ježiško. Áno, zo Svätého písma vieme, že sa to udialo pravdepodobne v noci. V Biblii sa píše, že Jozef s Máriou prišli do Betlehema a hľadali niekde ubytovanie. Avšak všetky hotely, penzióny a hostince už boli úplne plné. Dnes by to mali jednoduchšie. Mohli by si rezervovať ubytovanie cez internet. Máš pravdu, ale pred 2000 rokmi to bolo všetko inak. A tak hľadali, ako vedeli. Mali to ťažké, veď nemali ani auto. Hej, ale našiel sa niekto, kto im aspoň trochu pomohol a nasmeroval ich na miesto, kde sa na noc zatvárali zvieratá. Pravdepodobne to boli ovečky. Aha, tak preto hovoríme, že sa Pán Ježiš narodil v maštalke alebo v jaskyni. Presne tak. Bolo to miesto, kde mali pastieri svoje stáda. A tu sa narodil Ježiš. No dobre, ale odkiaľ potom vieme, že sa Ježiško narodil v noci? Vo Svätom písme sa píše o zvláštnych úkazoch na nebi, ktoré sa v tej noci stali. To bola v tú noc na oblohe nejaká veľkolepá svetelná show? Dalo by sa to tak povedať. Objavila sa na nebi zvláštna hviezda, ktorú si všimli aj pastieri, ktorí v tú noc strážili svoje stádo. Tí museli byť prekvapení. Áno, a okrem toho sa im zjavili aj anieli, ktorí im oznámili, čo tá hviezda znamená. Že sa narodil Boží syn. A čo potom tí pastieri robili? Išli na miesto, kde sa mal Ježiško narodiť a naozaj v jednej jaskyni našli Máriu, Jozefa a malého Ježiška a tak sa mu poklonili. Aha, tak teraz už rozumiem, prečo chodíme na Vianoce na svätú omšu v noci. Verka, ten šalát bol výborný. Teším sa, že ti chutil. Wow. Ale, Gusto, ešte tu niečo pre teba mám. Pre mňa? Jedno prekvapenie. Zatvor oči. Dobre. Môžeš. Jej, darček! To je darček pre teba, Gusto. Naozaj? Jej, môj vlastný Betlehem. Betlehem, Gusto. Verka, môžem ho ukázať ovečkám stavečkové? Jasné. No tam je ale poriadna zima. To teda je, Gusto. Čaute, kamoši. Ahoj. Verka, zaspievame im vianočnú pieseň? Jasné. Tak počúvajte, pripravte sa. Dobrá novina, šťastná hodina. Šťastná hodina, zelená slanina. V srdci mama, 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 máme.